Záhorská knižnica spoločne s ďalšími spoluorganizátormi, teda Záhorskou galériou Jána Mudrocha v Senici, Záhorským múzeom v Skalici a Mestským centrom kultúry v Malackách, vyhlásili ďalší, už 12. ročník čitateľskej ankety Kniha Záhoria. Publikácie, ktoré môžu byť zaradené do tejto súťaže, musia spĺňať niekoľko podmienok. Musia mať ISBN, musia výjsť v danom roku, ktorého sa Kniha Záhoria týka a musia byť samozrejme zamerané na Záhorie. Neznamená to len tematicky, ale tiež autor či ilustrátor môže pochádzať zo Záhoria. V tomto roku pôjde o dva spojené ročníky knihy Záhoria 2019 a 2020. To znamená, že hlasujúci môžu vybrať tú najknihu, ktorá sa týka teda Záhoria, keďže je to kniha Záhoria a vyšla v rokoch 2019-2020. Spolu sme zaregistrovali 57 publikácií, ktoré prihlásili či už samotní autori, ktoré sme my teda našli, že vyšli v tomto období, prípadne obce mohli prihlasovať, mesta, v podstate ktokoľvek mohol prihlásiť knihu, ktorá spĺňa tie zadané kritériá. Prihlásilo sa ich teda 57 a z tých 57 kníh vybrali organizátori 25, o ktorých hovoríme, že sme ich nominovali do hlasovania. V tejto 25-ke nominovaných kníh majú zastúpenie jednak monografie obcí, beletria, knihy pre deti, takže skutočne ten rozptyl je veľký a verím, že každý z čitateľov si tam nájde toho svojho favorita. Máme tam napríklad dve finalistky, viacnásobné finalistky Anna Softlitera, ktoré sú Seničanky, pochádzajú z Osenice, takže naozaj tá 25-ka je veľmi pestrá. Vzhľadom na pandemickú situáciu sa tento rok bohužiaľ nebude dať hlasovať v jednotlivých knižniciach v regióne, v ktorých boli súťažné publikácie aj vystavené. Hlasovanie bude prebiehať iba elektronicky. Pre čitateľskú anketu Kniha Záhoria bol zriadený špeciálny web, kde sú o nej sústredené všetky informácie. Počnúc jednotlivými knihami nominovanými, až po informácie ako ochrana osobných údajov, hlasovací formulár a sú tam aj uvedené všetky knihy, ktoré boli prihlásené, čiže nie len tie nominované, ale môžu sa obyvatelia oboznámiť aj s tými ďalšími knihami, ktoré sa nedostali do nominovanej 25-ky. Tento web je také naše dieťa, ktorému sa veľmi tešíme, pretože komunikovali sme s každým autorom z každej nominovanej knihy, čiže minimálne s 25 autormi. A v súčinnosti s týmito autormi sme pripravili o každej z nominovaných kníh samostatný článok. A našim cieľom nebolo hovoriť len takú tú všeobecnú anotáciu, ktorú si hoci kto môže hoci kde prečítať, ale našim cieľom bolo zistiť niečo viacej, to znamená ponúknuť čitateľom taký iný pohľad na tú nominovanú knihu, pretože sme sa pýtali autorov, ako si spomínajú na ten proces tvorby, prečo sa rozhodli túto knihu napísať, s akými problémami sa borili. Mnohí priznávajú aj také svoje určité pochybnosti, takže myslím si, že bude veľmi zaujímavé prečítať si ku každej knihe niečo z toho zákulisia. Ako sa dostať na ten web špeciálny Knihe Záhoria, odporúčam začať na našej webovej stránke, kde jednak v baneri sa dá prekliknúť na tento web, alebo aj cez samostatný článok. Tam je tiež preklik na web a takisto aj na sociálnych sieťach Záhorskej knižnice a organizátorov. Za vašu vybranú knihu môžete hlasovať počas celého apríla, teda od 1. do 30. apríla. Tým, že hlasovanie je iba online, organizátori budú bezprostredne po uplynutí tejto doby vedieť výsledky knihy Záhoria. Avšak zatiaľ nechávajú otvorený termín vyhlasovania a odovzdávania cien. Ak by sa súčasná situácia zlepšila natoľko, že sa bude dať urobiť aspoň komorné stretnutie s víťazmi, organizátori radi pristúpia na túto možnosť. O tom, ako a kedy bude mať Kniha Záhoria vyhlásenie výsledkov, vás budeme spolu so Záhorskou knižnicou včas informovať.